Vítajte pri mojom ďalšom videu o programovaní v jazyku Python. Týmto videom by som chcel začať ďalšiu časť programovania, ktorá sa volá objektovo orientované programovanie. Ale aby sme sa vrátili do minulosti, tak máme 10 videí, kde rozoberáme základy programovania v Pythone, plus ďalšie 2 videá sme venovali opakovaniu, z čoho budeme čerpať pri objektovom orientovanom programovaní. Vráťme sa trošku naspäť, aj keď nie je to moja doména vrácať sa do minulosti, ale zamyslíme sa, ako ďaleko sme sa dostali. V tomto bode máme vytvorenú databázu rozmerov. Takže máme zastúpené naše rozmery v jednoduchých slovníkoch, ktoré poskytujú jednoduchší prístup k poliam ako zoznamy. Podľa kľúča, nie podľa polohy. Slovníky však stále majú obmedzenia, ktoré môžu byť kritické, pretože náš program alebo aplikácia sa časom rozrastie. Poprvé, neexistuje žiadne centrálne miesto, kde by sme zhromaždili logiku spracovania zoznamov. V skutočnosti dokonca nájsť všetky takéto magické údržby kódu môžu byť výzvou a takmer vždy sa to otočí proti developerovi. Bolo by lepšie takéto kúsky kódu skryť, prípadne zapúzdriť. Funkcie v module nám umožňujú realizovať takéto operácie na jednom mieste. Napríklad by sme chceli nájsť spôsob, ako spojiť logiku spracovania s uloženými údajmi v databáze s cieľom uľahčiť jej pochopenie, ladenie, prípadne opätovné použitie. Ďalšou nevýhodou používania slovníkov na ukladanie záznamov je, že časom sa ťažko rozširujú. Predpokladajme napríklad, že budeme chcieť do množiny dátových polí pridať ďalšiu vložku, napríklad trojvložkový rozmer. Niektoré rozmery by ich mali a niektoré nie. Ak by sme museli niekedy rozšíriť náš program, neexistuje žiadna prirodzená cesta na prispôsobenie jednoduchých slovníkoch. Pre budúci rast by sme chceli, aby náš softvér podporoval a vedel sa prispôsobiť požiadavkám prirodzeným spôsobom. Pravdepodobne už tušíte, že tu začína podpora objektovo orientovaného programovania v Pythone. Poďme si povedať niečo o štruktúre. V objektovo orientovanom programovaní môžeme prirodzene spájať logiku s dátami záznamov. Triedy poskytujú programovú jednotku, ktorá kombinuje logiku a dáta v jednom balíku, hierarchicky, ktorá umožňuje jednoduché rozdelenie kódu, aby sa predišlo nadbytočnosti. Povedzme si niečo ešte o zapúzdrení. V objektovo orientovanom programovaní môžeme tiež zbaliť detaily, ako je spracovanie súboru a ľubovoľného polotovaru za metódu funkcie. Môžeme voľne meniť implementáciu funkcie bez toho, aby sme narušili ostatné prepojenia. Poďme si niečo povedať o prispôsobení. V objektovo orientovanom programovaní máme prirodzenú cestu rastu. Triedy je možné rozšíriť a prispôsobiť kódovaním nových podtried bez zmeny alebo prerušenia už fungujúceho kódu. To znamená, že v rámci objektovo orientovaného programovania programujeme prispôsobením a opätovným použitím, nie prepisovaním. Objektovo orientované programovanie je možnosť v Pythone. Úprimne povedané, je niekedy vhodnejšie na strategické ako taktické úlohy. Funguje to, keď máte čas na plánovanie vopred, čo je ale luxusom. Ale najmä pri väčších systémoch, ktoré sa časom menia, je kód na opätovné použitie v štruktúre výraznou výhodou prevažujúcou nad krivkou učenia a môže výrazne ovplyvniť čas vývoja. Aj v našom jednoduchom prípade je to rozhodne výhodou. Poďme si povedať niečo o používaní tried. Objektovo orientované programovanie v Pythone sa ľahko používa, najmä vďaka dynamickému modelu písania. V skutočnosti je to také jednoduché, že si to poďme hneď ukázať na príklade. Dobre, poďme si vytvoriť našu prvú triedu.
triedu, keď ideme vytvárať, tak definujeme, že ideme vytvárať triedu, takže class, dáme názov triedy, u nás to môže byť napríklad rozmery a ideme robiť funkciu triedy, čiže dáme def, init a ideme self a tá trieda bude mať lano, vnútornú gumu, vložku 1, vložku 2, bočnicu. Tuto mi chýba dvojbodka a idem definovať self, lano sa rovná lano, self, bodka, vnútorná guma sa rovná vnútorná guma, self, bodka, vložka 1 rovná sa vložka 1, self, bodka, vložka 2 rovná sa vložka 2, self, bodka, bc sa rovná bc, akože bočnica. A tu si ideme napísať ešte podmienku, čiže ak name sa rovná main a tuto si vypíšeme rozmery, samozrejme nebudem to zbytočne opisovať pre úsporu času, takže s nami napíšeme rozmer rovná sa trieda a vypíšeme aké materiály sú v tom rozmere, čiže tam vypíšeme dáta, ktoré sme definovali v druhom riadku, čiže lano, vnútornú gumu, vložka 1, vložka 2, bočnica, hociaké ľubovoľné čísla. A teraz táto trieda funguje tak, že si dáme print a dáme si vytlačiť z rozmeru 1 bodku a definujeme materiál, ktorý si chceme dať vytlačiť. Napríklad si chceme dať vytlačiť bočnicu. Keď toto spustím, tak nám vytlačilo bočnicu 4110, lebo v rozmere 1 je 4110. Takýmito príkazmi si môžeme vytlačiť napríklad z rozmeru 2, napríklad vložku 1. Keď to spustím, tak je to vložka 665. Samozrejme v predošlých videách sme sa bavili o formátovaní f-string, takže keď toto celé si dáme do týchto zátvoriek, tak môžeme napísať, že v rozmere je bočnica s workódom. Keď to spustíme, tak máme v rozmere je bočnica s workódom 4140. Toto môžeme použiť napríklad potom, keď si to ďalej ukážeme v ďalších videách, na priradenie, že aby jeden človek, ktorý má na starosti transporty na x liniek, aby sme mu selektovali, že len bočnice, takisto to môžeme použiť v rámci elektronického salda 3. stupňa, čiže keď nám vypadne aj sieť, vypadne nám aj lokálna sieť na počítači, takže môžeme to využiť vo viacerých faktoroch, ale to si povieme neskôr. Mohli by sme to napríklad spraviť tak, že v rozmere je bočnica workód táto, dáme to, že v rozmere je bočnica s workódom táto a tu môžeme dať napríklad niečo takéto, že tu dáme toto isté sem, len tu dáme rozmer 2 a môžeme vlastne toto isté takto zobrať, nakopírovať a tu dáme 3. Keď takto, čiže keď to spustíme, tak nám vyhodí všetky 3 bočnice, ktoré sú
v rozmere 1, rozmer 2, rozmer 3. Keby to vyrábala jedna linka, tak už máme všetky bočnice, 3 rozmery po sebe idúce, ktorý ten človek, ktorý má na starosti transport, to tam musí doniesť. Čiže keby sme to ešte tento 14. riadok kľudne vymazali, tak tu máme len bočnice vyselektované. V tejto triede toho naozaj nie je veľa, iba metóda konštruktora, ktorá vyplní inštanciu s údajmi odovzdanými ako argument názvu triedy. Dobre, poďme na neznáme pojmy, takže poďme sa pobaviť, čo je to konštruktor. Konštruktory tried sú základnou súčasťou objektov orientovaného programovania v Pythone. Umožňujú nám vytvárať a správne inicializovať objekty danej triedy, čím sú tieto objekty pripravené na použitie. Konštruktory tried interne spúšťajú proces inštancie Pythonu, ktorý prebieha cez dva hlavné kroky. Vytvorenie inštancie a inicializácia inštancie. V Pythone sa metóda init nazýva konštruktor a volá sa vždy, keď je vytvorený objekt. Čiže v druhom riadku za definovaním, že ide o funkcia, ten init je vlastne konštruktor. Dobre, poďme si ešte povedať, čo je tá inštancia. Budem sa vám to snažiť vysvetliť čo najjednoduchšie, ale to tým, keď budeme začať programovať objektové orientovanie a začnete to používať, tak sa to najlepšie naučíte. Takže zatiaľ, čo trieda je plán, inštancia je objekt, ktorý je vytvorený z triedy a obsahuje skutočné údaje. Inými slovami, trieda je formulár alebo dotazník. Inštancia je formulár, ktorý ste už vyplnili inštanciami. Rovnako ako mnohí ľudia môžu vyplniť rovnaký formulár s vlastnými jedinečnými informáciami. Môžete vytvoriť veľa inštancií z jednej triedy. Dobre, poďme si ešte povedať o pridávaní správania atribútov. Zatiaľ naša trieda rieši iba dáta. Nahrádza kľúče slovníka atribútmi objektu. Aby sme skutočne využili silu tried, musíme pridať nejaké správanie. Zabalením správania do funkcií metódy triedy vieme užívateľov izolovať od zmien. A metódou balenia v triedách spolu s dátami poskytujeme čitateľom prirodzené miesto na hľadanie kódu. V istom zmysle triedy spájajú zoznamy s programami, ktoré tieto zoznamy spracovávajú. Metódy poskytujú logiku, ktorá interpretuje údaje. Hovoríme, že sú objektov orientované, pretože vždy spracovávajú údaje objektu. Na to, aby sme mohli pochopiť pridávanie atribútov, rozšírime si našu triedu class. Dobre, takže si poďme tú novú triedu rozšíriť. Takže dáme si class. Môžeme si ju nazvať napríklad saldo. Môžeme ísť def, init, zátvorka self a tu ideme. Takže tam budeme mať lano, chceme tam mať aj lano, podtržník, to si v kusoch, budeme tu mať aj vnútornú gumu, budeme mať vnútornú gumu, kde budeme definovať metre, budeme mať vložku 1, potom budeme mať vložku 1 v metroch, údaj, a tak ideme vložka 2 v metroch a dáme si bočnicu a takisto bočnicu v metroch. Teraz si všimnite, že máme v tom riadku sú všetky nami definované atribúty bledo modré, len self je také vysvietené. A vlastne teraz, jak začneme pridávať, ja si to takto nakopčím, tak sa nám v tom riadku 2 všetko vysvietilo na bledo modro. Takže to nám značí, že syntax máme v poriadku. A teraz si môžeme ísť písať funkciu. Napríklad def, lana, kusy, a ideme self,
a tu dáme return self bodka lana metre. Lana kusy. Sorry. Dobre, a dáme si ešte jednu funkciu, si môžeme napísať, napríklad def vložka 2 metre. Dáme znova self a tu dáme return self bodka vložka 2 podtržník metre. Toto keď si spustíme, tak zatiaľ nám to všetko beží. A teraz môžeme ísť, že if name rovná sa main. Dobre. Teraz si dáme rozmer 1 rovná sa nazve triedu, takže saldo. A teraz vlastne si môžeme toto opísať. Nebudem tam písať všetky triedy, kľudne môžete, pre vysvetlenie stačí aj toto. A ideme pridávať atribúty, čiže 2151 bude 480 kusov lán. Vnútornej gumy, ktorá má vorko 255, bude 210 metrov. Vložky bude, neviem, 270 a nie tuším, či sa tam toľko zmestí. 425 dáme 180, budeme vychádzať z toho, že 270 sa tam snáď zmestí a tu dáme, že 200. Dobre. A môžeme ísť napríklad na print, čiže dáme print. Môžeme ísť cez takto F stringy, formatovanie a ideme napríklad workcode ojadrovaného lana je, dáme rozmer 1.lano, počet kusov vo výrobe je a tu dáme rozmer 1.lana v metroch. Tu máme chybu, lebo mi to nie v metroch, ale v kusoch. Keď toto spustíme, tak máme vorko dojadrová lana je 2151, počet kusov vo výrobe je 480. Toto môžeme ešte vyšperkovať, môžeme dať kusov. Dobre, čiže vidíme, že tuto nám to pridáva, že prvá hodnota je lano, druhá hodnota je lano kusok, tretia hodnota je vnútorná guma, tuto to pekne všetko definujeme. Dobre, ešte si môžete si skúšať čokoľvek s tým filtrovať, čo už napríklad viete, môžete vyskúšať niečo podobné, ako je toto. Napríklad, že aktuálne môžeme vyrobiť a tu dáme rozmer 1.lm lk deleno 2 kusov plášťov. Čiže môžeme to spustiť
A tu máme vlastne, že aktuálne môžeme vyrobiť 240 kusov plášťov, pretože vieme, že dve ojadrované lana idú na jeden plášť. Spracovanie ďalšieho kódu nám viac umožní pochopiť význam objektovo orientovaného programovania. Takže sa poďme na to pozrieť. Takže si poďme povedať niečo o dedení. Na ďalšie vylepšenie našich záznamov predtým, ako sa stanú trvalými, použijeme dedenie. Takže teraz sú implementované tieto triedy. Prirodzene podporujú prispôsobenie prostredníctvom mechanizmu vyhľadávania v Pythone. Takže si to poďme napríklad ukázať na kóde. Dobre, takže na to, aby sme si ukázali dedenie, tak si ešte do predošlej triedy doprogramujeme give self a dáme tam, že percent. Tu si dáme poznámku, aby sme sa potom k tomu vrátili. Čiže tu definujeme plánovanú stratu, respektíve odpad, ktorý nedokážeme spracovať. A ideme self. Napíšeme si to napríklad na vložku 1. Budeme tu dávať v metroch. Rovná sa percent. Takto. Takže toto si musíme spustiť, inak by nám táto funkcia nefungovala a ideme si vlastne vytvoriť ďalšiu triedu. Čiže si vytvoríme ďalšiu triedu, napríklad vložka, ale chceme dediť informácie z predošlej triedy. Čiže trieda vložka dedí informácie aj všetky ostatné veci, ktoré sú naprogramované z triedy, ktorú sme si spravili tu, ktorá sa volá, že saldo. Teraz si dáme def. Pekne vám to takto samozrejme všetko interpreter vypíše, takže môžeme ísť if name main a ideme print. Niekde máme chybu, keď nám to neodsadilo. Dobre, print a ideme cez formátovanie a dáme, že rozmer 1 vložka 1 metre a dáme si, že tu sme definovali, tak si dáme, že rozmer 1 bodka given race a dáme, že príklad 20. Keď si to vyprintujeme, tak si dáme rozmer 1 bodka vložka 1 metre. Hej, takýto kódik. Takže kde máme chybu? Tu máme chybu. A toto musíme dať do týchto zátvoriek, keďže používame f-string, takže rozmer 1 bodka vložka 1 metre. Takto. Takže keď to spustíme, tak tu máme desi problém, alebo rozmer 1. Takže tu máme desi chybu.
Takže rozmer 1, to máme tu, bodka, vložka 1 metre. Takže toto keď nepoužijem, tak by mala dať 270 a nie 20. Takže toto spustíme, máme 270. A teraz keď dáme rozmer 1, bodka, erase, dáme 30, print, rozmer 1, bodka, vložka 1 metre a spustíme to, tak to máme 30. Čiže sme dali, že 270 metrov má vložka a pridáme 30 metrov akože plánovanú stratu alebo spracovateľný odpad. Nejde tu až tak o výsledok, ale chcel som vám prezentovať, že vlastne táto nami vytvorená trieda vložka dedí vlastne zo salda a keď sme v predošlej triede saldo vytvorili funkciu, kde vlastne budeme na vložke 1, čiže na riadku 2021, sme vytvorili funkciu, kde nám tá vložka 1 metre bude pridávať nejaké percentá a potom, čo sme zdedili túto funkciu, tak tu sme už vlastne nepísali ten princíp, ale sme ju dedili z predošlej triedy. Je to také dosť ťažko pochopiteľné, ale určite na príkladoch ďalších, kde som plánoval sa to riešiť len cez potreby Matadoru, ale aby sa vám to viac dostalo do hlavy a viac ste sa o tom naučili, tak budeme robiť niekoľko projektov súčasne, čiže si môžeme dať aj nejaký, ja neviem, menný zoznam s nejakými mzdami alebo nejaký prípadne telefónny zoznam alebo čokoľvek iné, napríklad, kde človek, ktorý nebude mať telefón, tak mu automaticky prideli nejaké telefónne číslo alebo tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je len také pre názornú ukážku. Programovací jazyk Python nemá obmedzený počet tried v súboroch. Dedí sa konštruktor a metódy z triedy saldo. Existuje množstvo kódovania rozšírení, ako si ukážeme neskôr, pretože táto zmena pôsobí vytvorenie novej triedy. Pôvodná trieda saldo ostáva zachovaná. Dajme si príklad z reálneho života. Táto reprezentácia kódu len prezentuje naše aktuálne skúsenosti v programovaní v jazyku Python. Samozrejme, to naprogramujeme inak, kde by sme postavili neurónové siete, ktoré by sa nám trénovali a na základe reálnych dát by pracovali. Dobre, ale o tom neskôr. Poďme si povedať niečo, čo sme si zatiaľ ukázali. Aby ste pochopili pravú podstatu objektov orientovaného programovania a dedičnosti alebo dedenia. Predstavte si, že ste vo fáze a idete programovať logiku celého procesu výroby a plánovania polotovarov, intralogistiky, transportu a spracovania. Na začiatku pripomeniem fakt, že mňou produkované aplikácie sú trojúrovňové. Prvá úroveň je online, kde nám všetko komunikuje s inými online službami. Tento stav považujem za ideálny stav, čo nie vždy je realita. Potom druhá úroveň je lokálna, kde mi aplikácia beží na lokálnom počítači. Snažím sa vždy zachovať maximálnu možnú integritu. Tento spôsob beží napríklad, keď je výpadok siete, alebo keď užívateľ mi nezmyselnými požiadavkami zaťažuje bežiace služby na servery. Tretia úroveň je úplne jednoduchá.
Úroveň, ktorá beží s minimálnymi službami, napríklad keď vypadne komplet online služba a na pracovnej stanici nebeží localhost alebo podobné lokálne služby. Veľakrát sú to napríklad mobily alebo tablety. Stačí si len zapamätať, že sú 3. V objektov orientovanom programovaní začíname vždy triedou, ktorá je tvorená ako prvá, ale nikdy by sme ju nemali nazývať hlavnou triedou, lebo ono to v skutočnosti a konečnom dôsledku tak nie je. Môžeme robiť napríklad architektúrou vesmíru. Takže prvá trieda je vždy trieda v jadre. Dobre, takže v tomto prípade si to nazveme class saldo. Táto trieda je najmohutnejšia, ale aj najhlúpejšia. V tejto triede je veľa metód konštruktora, ale táto trieda nemá žiadne špeciálne správanie. Táto trieda zahŕňa veľa, ale je viac menej iba na dedenie. Takže vytvoríme napríklad class Lano, ktorá dedí z triedy saldo. Nová trieda ale rieši metodiku špecifickú pre túto triedu. Aby som nezachádzal do detailov, tak napríklad class Lano mimo iného rieši, že na jedno koleso potrebujete 2 laná. Prečo som spomenul, že prvá trieda nie je hlavná? Pretože z triedy saldo môže dediť trieda napríklad planning, ktorá je v hierarchii nadriadená pred triedou saldo. Čiže pri programovaní sa to bude neskôr meniť a potom by to mohlo ďalších programátorov zmiasť. Dobre, tak to bude na dnes v tomto videu asi všetko. Ďalšie video nebude o nič iné, len budeme riešiť príklady, viac príkladov z viacerých odvetví, lebo nie všetci vedia, z čoho sa skladá plášť pri výrobe, takže sa môžeme riešiť aj nejaké zoznamy a podobné iné veci na to, aby ste to pochopili. Takže kto toto chápe, ďalšie video môže kľudne preskočiť.